A ukážem vám dneska, ako si nainštalovať, vlastne stiahnuť CD hack na Counter-Strike 1.6. A keď som vlastne ja stiahoval cheaty, mal som taký menší problém, že mi skoro žiaden cheat nešiel a na ten problém som prišiel až po čase, že mi vlastne mám nové CS-ko stiahnuté z kotelny a na to nefunguje žiaden cheat skoro. Tak som stiahol staršie CS-ko aj s patchom, ktorý patch bol zlý. No a potom nešlo na servery, ale stiahol som nový patch. No vlastne akože starší patch na to CS-ko, pretože mi chýbali nejaké súbory. No a potom nešlo pripojiť na CS, no vlastne na CS servery a keď tak vám dám do popisku, ako si stiahnuť, vlastne kde stiahnuť to staršie CS-ko aj ten patch, pretože keď nájdete niekde na YouTube, ako to stiahnuť a nainštalovať a tak, tak vlastne je tam taký zlý patch, ako aspoň podľa toho, čo som ja pozeral, a musel som stiahnuť starý patch, dávam aj na patch, dávam do popisku a aj to CS-ko, keď budete mať určite CS-ko vyšľané. Dobre, tak napíšeme TTS 1.6 CD-hack. Máme tu stránky a máme tu také videjko, klikneme naň. A je tu na download na ten cheat. Je to www.mediafire.com. Klikneme. Podľa mňa je najlepšie mediafire.com na stiahnutie cheatov, pretože z iné stránky mi aj na to staršie CS-ko žiadne skoro nešli, preto tam ide každý cheat. Ale cheatovať je blbosť, pretože nedostávate bany. Dám si download. Vlastne prepáčte, že mi to tak seká, ale mám už trocha zavilerený počítač a nie je to z tých cheatov, ale už mám dlhší čas a nie to už. To tak preskakuje. Dobre, nestiahne sa nám to. Je to cdhack 5.rar. Na stiahnutie potrebujete RAR alebo ešte nejaký program. Najlepšie RAR. A ja už si môžete všimnúť, že už mám tie cheaty cdhack, tu mám veľa. Dobre, ja vlastne môžem aj zapnúť toto. Môžem vypnúť. Mám strašne spomalený počítač, takže dobre. Ja už tu mám cdhack, mám troška iný, no vlastne je to isté cheaty, tam už mám, takže si to otvoríme, zapneme cdhack.exe, otvorí sa len taká tabuľka a tu mám nejaké Counter-Strike 1.6, to mi tiež ide, a tu mám non-steam. To non-steam je také, že vlastne je to non-steam a tá staršia časť. Dobre. No otvorila sa nám tabuľka GUI, monitor thread is started, to môžeme vypnúť, zapneme CS-ko, non-steam a tu nám sa nám otvorí loop process is open, so thread is resumed. Dobre, otvorí sa nám CS-ko. Cheat zapínate s tlačením caps lock, ale keď vás zabijú, tak sa vám cheat vypne, takže zase treba stlačiť caps lock a takto. Nie, CS-ko teraz bude strašne sekať, ospravedlňujem sa, ale ja už to taký starší počítač, neviem čo má chvíľa.
A seká mi to trošku viac, pretože teraz natáčam. Vôbec sa mi nejaká obrazovka, ty vole. Som sa chcela vypnúť. Proste už len to, ako som vám to ukázal, tak by nám to malo v pohode fungovať. A ešte vám ukážem, keď sa mi vlastne podarí toto Janko to funguje. Ja to bude teraz strašne čakať, takže to CS to asi vám to neukážem, ale funguje to normálne, len niekedy to headshot nedáva. Je tam aimbot wellhack, capslokom sa zapína, vypína, už tak. Počkáme, či sa mi to vôbec zapne, či nie. Tak to by malo byť všetko. Ahoj. A keď sa vám video páčilo, prosím o like a odber.